Valentín je čas zamilovaných, ale aj čas darcov krvi. Valentínska kvapka krvi spája už 17 rokov všetkých ľudí, ktorí nemyslia len na seba a chcú nezištne pomôcť tým, ktorí to najviac potrebujú. Dobré skúsenosti s touto kampaňou majú aj na hematologicko-transfuziologickom oddelení nemocnice s poliklinikou Štefana Kukuru v Michalovciach. Zúčastňujú sa ho všetci ľudia, ktorí chcú darovať krv. U nás prevažne mladí ľudia zo stredných škôl, ale veľmi by som chcela vyzdvihnúť aj vojakov spod Hrádku, ktorí nám každoročne darujú túto krv. Toho roku sme tam odobrali cez 40 vojakov, ktorí boli ochotní sa zapojiť do tejto akcie. Takisto naši hasiči prišli, takže ten záujem o túto akciu je veľmi veľký. Zo stredných škôl chodí aj mládež v podstate z celého Michalovského okresu, vrátane Sobraniec, Veľkých Kapušian. Prevažná väčšina prvodarcov, ktorí sa rozhodnú spojiť sviatok lásky s jedným z najväčších humánnych činov, akým nepochybne darovanie krvi je, sa stávajú pravidelnými návštevníkmi hematologicko-transfuziologického oddelenia. Má to vplyv na to, že prejavia trošku tú úctu k životu a ochotu darovať niekomu niečo úplne bezištne. Nie len na toho Valentína, ale potom sa zapoja aj do maturantskej kvapky alebo prídu darovať len tak, kedy im príde termín. Aj keď vo všeobecnosti prevláda názor, že mladí ľudia sú dnes viac zameraní na seba, v prípade prvodarcov či mladých darcov krvi to neplatí. Na oddelení dokonca zaznamenávajú mierny nárast. Vďaka tomu aj ten darcovský káder, tak ako nám stárne, sa nám aj týmto spôsobom trošku omladzuje, čiže tí stáli darcovia krvi, ktoré už dovršia tú vekovú hranicu alebo majú nejaké ochorenie, sú nahradení novými mladými ľuďmi, ktorí predsa len tých zdravotných problémov nemajú toľko. Pracovníci oddelenia sú zvyknutí počas valentínskej kvapky vidieť zamilované páry. Láska má však veľa podôb, preto nie je divu, že sa počas takýchto kampaní stretnú v čakárni aj 3 generácie. Že príde dedo, ktorý ešte môže darovať, príde jeho syn, ale príde už aj vnuk, ktorý mal 18 rokov a takto príde celá rodina, alebo príde manžel s manželkou, alebo priateľ s priateľkou a naopak. Takže je to také nielen o láske medzi ľuďmi ako partnermi, ale aj o láske k tomu druhému človeku. Akcia začala 8. februára. Ak máte odhodlanie a predpoklady zapojiť sa a podporiť tak heslo kampane Zachráň romantiku, daruj krv, môžete v rámci valentínskej kvapky navštíviť hematologicko-transfuziologické oddelenie do 9. marca.